Určite ste si všimli, že za posledné mesiace sa predstavujú samé novinky ohľadom humanoidných robotov. A nejak často to na nás vyskakuje, čo znamená, že je zrejmé a očividné, že firmy idú bomby pecky do humanoidných robotov. Máme tu Optimusa od Tesly, Figure AI s ich robotom Figure 01. Títo dvaja sa by the way na seba celkom podobajú. Potom tu máme najznámejšiu firmu, ktorá vyrába roboty s názvom Boston Dynamics. Určite ste sa už s týmto názvom stretli, aj s ich robotmi. Majú rôznych robotov parkourových, majú rôznych štvornohých robotov, nejakých psíkov a podobne. A prečo sú teda humanoidy ďalšia veľká vec? Nvidia, firma, ktorá dáva najväčšie prachy do vývoja AI, robia by the way grafické karty. Ak neviete, aj v nedávnom videu som to spomínal, oni nedávno predstavili projekt Groot, ktorý sa práve zameriava na vývoj humanoidných robotov. Tento projekt Groot, poviem len z krátkosti, čo robí. V podstate majú vytvorený svoj vlastný omniverse, svoj virtuálny svet, kde tieto firmy, ktoré vyrábajú humanoidných robotov, môžu virtuálne trénovať v ich virtuálnom svete, dávať im rôzne prekážky, schody, terény, nastavovať fyziku, čokoľvek. No a tam toho robota trénujú. Potom všetko, čo sa tam naučí, zoberú a dajú to do reálneho robota. Takže robot sa naučil v počítači novú schopnosť a v realite by to už mal dokázať. Tento AI pokročilý vývojový program s názvom Groot je brutálny skok vo vývoji a myslím si, že to odštartuje obrovské preteky medzi firmami a som zvedavý, ktorá firma bude prvá, ktorá nám dá reálne komerčný prvý produkt v podobe humanoidného robota. A budeme o tom počuť určite viacej. Boston Dynamics predstavilo nedávno svojho nového robota, respektíve novú generáciu humanoidných robotov Atlas. A dnes si povieme, prečo to je nová generácia, ale najprv sa pozrite na to video. Ja som z toho úplne hotový, keď som to videl prvýkrát. Však to čo je? Video nám ukazuje docela dosť informácií o tom, čo ten robot dokáže a prečo je to podľa mňa nová generácia humanoidných robotov v zmysle, čo príde ďalej a čo môžeme očakávať. Pred touto novou generáciou mali Boston Dynamics ešte staršieho robota s názvom Atlas, tiež sa volal Atlas, ktorého ste mohli vidieť už v minulosti na internete, kde videá boli extrémne virálne, jak sa ten robot pohyboval, dokázal plniť fakt náročné úlohy s porovnaním od konkurencie a už vtedy sa celkom pohybovali ako ľudia. Dokáže ten robot robiť rôzny parkour, pohybovať s vecmi, prenášať to a podobne. Tak presne tento robot ide do dôchodku, ide poberať proste penziu a končí. No a tento nový robot, čo ste videli na začiatku, má v odvetí humanoidných robotov toho starého robota nahradiť a to len dokazuje, že kategória ohľadom týchto humanoidných robotov dáva Boston Dynamics veľký zmysel. Nová verzia je extrémne vylepšená, už si len pozrite, jak sa postavil a ako plynule sa pohybuje. Schopnosť, jak sa ten robot postavil, to je normálne Terminátor. Normálne film z Terminátoru. To postavili jak z nejakého hororu pokrútený, Nemohli to urobiť nejak normálne? Nie, oni museli urobiť proste creepy vec, jak sa postaví, nohy dá za seba, dvihne sa, otočí sa, dozadu. Mňa to zaujalo a verím, že možno aj niektorých z vás. Na videu môžeme vidieť, že tento pohyb, jak sa tu otočil teraz, bang, že sa tu s ním trošku to pohlo zľava doprava, ukazuje, že tento robot je extrémne agilný a plynulý a je to technológia, ktorú si prevzali zo starej generácie. Zároveň, keď sa pozrieme do minulosti, jak starý model, už detko v dnešnej dobe Atlas, robil šialený parkour a šialené veci, tak tieto veci dokázal už 2-3 roky dozadu, čiže Boston Dynamics má kopec skúseností s tým, ako sa majú roboti pohybovať a čo všetko dokážu. Boston Dynamics vydali blog post na svojom webe, kde píšu o tom, aká je úloha humanoidného robota. Od testovania ochranného oblečenia Petman až po nedávno vyradený
HD Atlas, to je ten starý robot, vykonávajúci parkour, sme strávili viac ako 10 rokov posúvaním stavu humanoidnej robotiky vpred. Tradične sme sa zameriali na nožné roboty, pretože sme chceli vytvoriť roboty, ktoré by dokázali udržať rovnováhu a dynamicky sa pohybovať, roboty, ktoré by sa dokázali ľahko pohybovať v neštrukturovanom, neznámom alebo inom teréne. Humanoidná forma je užitočný dizajn pre roboty, pracujúce vo svete určenom pre ľudí. Čo je pravda, pretože ľudstvo nepotrebuje robota, ktoré má, ja neviem, kolečka na nohách, pretože jak vyjde po schodoch, ale potrebuje robota, ktorý sa dokáže pohybovať po schodoch, aby mohol robiť také úlohy, aké robíme my, po prípade trochu náročnejšie. Ďalej sa v blogposte píšu ešte o mnoho zaujímavejšie veci. Elektrickú verziu robota Atlas sme navrhli tak, aby bola silnejšia, obratnejšia a agilnejšia. Atlas sa síce podobá na ľudskú postavu, ale my sme robota vybavili tak, aby sa pohyboval čo najefektívnejšie, spôsobom na splnenie úlohy a nie aby bol obmedzený ľudským rozsahom pohybu. Atlas sa bude pohybovať spôsobom, ktorý presahuje ľudské možnosti. Sme presvedčení o našej schopnosti dodať robota, ktorý bude jedinečne schopný riešiť nudné, špinavé a nebezpečné úlohy. Extrém, však to sme mohli vidieť len jak sa ten robot postavil. Ja som až smutný z toho, že nám neukázali viacej, čo ten nový humanoidný robot dokáže. A hlavne to aj dokazuje, že to myslia vážne a že ten robot bude určite presahovať ľudské možnosti a ľudia ho budú používať na to, aby vykonával za nás náročné a nudné práce, ktoré sa nám nechcú robiť. No aj presne v tomto videu môžeme vidieť, že tento robot sa pohybuje 100-krát lepšie ako obyčajný človek. A to je presne to, čo môžeme očakávať od toho, ako je tento robot vyvíjaný. Ja osobne som ešte nevidel robota, ktorý by sa takto pohyboval alebo takto by vstal zo zeme a bol tak agilný ako tento model. Hlava sa otáča o 180 stupňov, vrchná časť tela sa tiež takisto otáča, proste je to neskutočné, čo dokázali. A neukázali, že by sa otáčal o 360 stupňov, hej, že dookola takto celý, otočil sa iba dozadu a naspäť dopredu, čo je aj tak za mňa obrovský pokrok a fascinujúce, keď sa na to pozerám. Plus to ide na elektrínu, na baterku, už to není napojený na kábly, dokázal to síce aj ten dávnejší model, ale mal na sebe veľký taký battery pack, mal napojené káble na nohy, čiže tým pádom ten robot nedokázal sa otáčať presne dozadu alebo tých 360 respektíve 180 stupňov, ale tento nový model to už dokáže, čiže to dodáva tomu robotu ďalšiu schopnosť sa pohybovať agilnejšie. Veľká halus, bracho. Veľká. No a čo nás čaká v budúcnosti? Ako som spomínal na začiatku, Nvidia s projektom Groot, proste to, čo predstavili, bol úplne pre mňa mind-blowing a to len dokazuje, že ten vývoj tých robotov urýchli a zefektívni, čiže v najbližších mesiacoch alebo rokoch môžeme očakávať o mnoho viac noviniek z tejto kategórie, teda z výroby humanoidných robotov. Môžeme vidieť, že Boston Dynamics má pohyb a plynulosť tých robotov vyladenú na jednotku, fakt vyladenú, hej, lebo Tesla, čo predstavila robota, tak chodil jak robot, prvá generácia. To, jak majú vyladený ten pohyb, je fakt akože bombica, bráško. Takže asi môžeme očakávať, že sa to bude ešte vylepšovať a ešte ten robot bude viacej plynulejší a ešte to bude zase niekde o krok napred. No a už 2 roky dozadu vedúci pracovník Boston Dynamics hovoril na nejakej konferencii o tom, že oni majú proste ten pohyb už vyladený, ale na čo sa najviac musia zamerať je bezpečnosť tých robotov, pretože nechcú, aby nám tí roboti nejak dokázali ublížiť alebo boli nebezpeční pre nás, pre ľudstvo, pre spoločnosť. Ja neviem, tiež by som nechcel, aby mi robot rozpúčil niekde ruku alebo mi nejak ubližil, ale skôr si myslím, že ľudia chcú práve, aby tie roboty nám pomáhali a nie nás nejak ničili alebo nám robili nejaké zranenia. Čiže bezpečnosť tých robotov bude asi najväčšia výzva pre tie firmy, aby boli fakt pre nás bezpečné, aby sme sa na nich mohli spoľahnúť a nie, že nám nejak budú ubližovať alebo budú pre nás, nedaj Bože, nebezpeční. My chceme, aby oni nám pomáhali, nie? No a ešte si myslím, že celkovo tento robot spustí veľkú súťaživosť medzi ostatnými firmami. Proste tento obor bude extrémne kompetitívny a ja sa už neviem dočkať, kedy budeme vidieť rôzne ďalšie startupy a firmy, ktoré vyvíjajú podobnú technológiu, pretože konkurencia v takých odveťach je vždy dobrá vec. Či už je to v mobiloch, či už je to vo virtuálnej realite, alebo v AI-ku. Ja veľmi mám rád, keď firmy sú konkurenčne schopné a že bojujú proti sebe o tom, kto má lepšiu technológiu, pretože čím je väčšia konkurencia, tým je väčší hnací motor pre tie firmy a každý z nich sa začne pretekať a tým pádom sa ten vývoj ešte urýchli a my môžeme len z pohodlí domova krásne sledovať, kam sa táto technológia pohybuje a čo má
má pre nás prichystané. Zároveň som zvedavý, kedy sa dočkame prvého veľkého komerčného humanoidného robota, ktorého si budeme môcť kúpiť my do našej domácnosti. To by ma celkom zaujímalo, kedy to príde, koľko to bude stáť, čo to bude vedieť. Akože som zvedavý a myslím si, že v najbližších 10 rokoch sa dočkame niečoho takého. Schválne vy mi povedzte, či si viete predstaviť humanoidné roboty v našej spoločnosti, ktoré nosia ťažké veci, obrábajú nejakú záhradku, ťahajú ťažké dreva, pomáhajú vám so stavbou domu, nosia cementové balíky, nosia balíky proste z DHL-ka alebo kurierské veci. Proste povedzte mi vy, viete si niečo také predstaviť, že by roboti za nás robili? Ako za mňa je to obrovské sci-fi, ale toto, čo tu sme mohli dneska vidieť, je len dôkaz toho, že takéto veci nás fakt čakajú. Jako ja neviem, bracho, to je masaker. To je masaker, to kde sme sa dostali? Zakúpili by ste si takého robota aj vy? Chceli by ste takého robota do svojej domácnosti, ktorý by vám pomáhal s vašimi úlohami? Sú náročné pre vás ich vykonávať, alebo sa vám nechcú robiť? Choď mi umyť riady, vyčistí mi záchod. Plus máte záruku, že nebude protestovať. Samozrejme, dokým to AI-ko v hlave mu neprepne a nezačne vás s kefou od záchodu mladiť po hlave. Takže vy mi povedzte, či by ste si niečo také zakúpili, alebo si myslíte, že všeobecne takýto produkt, takéto humanoidné roboty sú zbytočné. Veľmi by ma zaujímal váš názor, čo si o tom myslíte, takže neváhajte a napíšte mi to dole do komentára. No a ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád, ak mi hodíte like, hodíte mi odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahoj.